No už tu vidím stánok dvez polovníkov a rybárov z Bulharska. Kto tu bude nádhera, krása. Teraz vám niečo ukážem. Krásne zrpeje. Spozrite tú hrúbku skoro na moju ruku. Raz. To je neuveriteľné. Toto je čistý masakér. Pozrite tu na tmavé. To je moja ruka. Pozrite tú hrúbku. Tak to je, som už taký nevidel parov. Nádhera. Masakér. 273,60 bolo, pozrite parov.